Ako sa ja volám? Neviem. Jaj Bože, ako si prišla na akciu, mali ma nevieš ani kto. Ale to nemám odkiaľ. No tak ja ti poviem, ja som maliarka Zuzana Veresky z Kovačici. Žijem v Srbsku a rozprávam po slovensky, ako aj ty. Lebo som si zachovala materinčinu, vieš? A som ti darovala kúštik z mojho obrazu, nak máš husičku. Dobre? Súčasťou dolnozemského jarmoku boli aj takéto výstavné dielka insitnej maliarky z Kovačice, tak nám ich trošku predstavte. No tak, bola som veľmi rada, keď ma povolali, aby som prišla predstaviť to, čo dolnozemskí Slováci robia hornozemským Slovákom. Veľmi som bola pyšná na to, lebo vidím teraz, že mladší ľudia ani nevedia, že v Srbsku žijú Slováci, kedy rozprávajú slovensky a sa Slováci ako repa. Vidíte, čo je na obrazoch, tak to je to slovenské, presne to, čo ste voľa, kedy sa tu žilo, aj tam, ako sa žije. Veľa toho spoločného máme, od folklóru, od jazykov, od spevov, tancov, všetko, čo máte, to my máme na Dolnej zemi a tak si veľmi, veľmi to obhajujeme a tešíme sa z toho, že aj vy nás privítate, aby ste videli, že sme vaši a žijeme tam dolu. I rečitosť ľúbeznej slovenčiny je dôkazom toho, že Slovensko nosí hlboko vo svojom srdci. Keď sa pozorne pozeráte na tieto obrazy, nájdete v nich krajinu, v ktorej pani Zuzana žije už dlhé roky. Aj v ďalekom odlúčení od Slovenska je na ňu veľmi pyšná. Krajina je rovná, najvyšší vrch je Klobúk, alebo Tekvica. A my nemáme vrche tam. Je tam čierna rodná zem, ale je to krásne. Máme ich, teraz vidím, že na všetky strany Slováci žijú, aj že si zachovávajú jazyk. Ale možno my v Srbsku si najväčšiemu sme si zachovali, aj najväčšiemu to pestujeme. Lebo ak sa aj druhý z rodine voľade žijúci v Austrálii, lebo kde je veľmi hamba, ak sa príde do Srbska a nevie po slovensky, tak to je veľká hanba. Kovačické insitné umenie a vôbec záujem o výtvarné umenie v Kovačici vyplynuli priamo z ľudovej umeleckej tvorivosti a potreby ozdobovať si svoje príbytky. Obsahovo bohaté obrazy hovoria o minulosti, o živote na uliciach, sedliackých dvoroch či prácach na poli. A samotná Kovačica je výrazne zapísaná na svetovej mape výtvarného umenia.